No takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa z Brawl Starsu. Dokonca dneska som tu aj s mojimi kamarátmi, s Muplíkom a Lixtrixom. Takže budeme hrať túto Brawl Stars. No dobre, takže ja dám ready. A ideme hrať knockout. No dobre. Takže ideme na to. OK, Cordelius. OK, to asi dáme. OK, Muplík je cringe. Aha. No dobré. To je týpek. No dobre, zatiaľ vyzerá to, že veľmi to nedávame. Tak nič. Prvé kolo nič. Počkaj, ja sa tu skriem. Robím si toto. Tak. Teraz tu počkám chvíľu. Počkaj, idem pomôcť. Tuto. Ne. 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 Zabilo. Zabilo. Počkajte. O. Rýchlo. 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 Poď. Strieľaj. Nie, to nedám. No nič, prvé kolo máme prehraté. Nevadí. Dobre. Dáme si niekoho iného. Čiže dáme si môžeme si dať Baza. To sme ešte netestovali na videu. Dobre. Colt, Buzz a tento. Neviem, jak sa volá. OK. Ojoj. Čo sem? Nie. Musím ísť po tomto asi. Ojoj. Idem. Ne! Sakra. A nič, ideme followovať. No, možno. Dobre, dali sme to. Jo, dobre, počkaj, ja sa niekde schovám. Sem, hrebárs, alebo nie, sem, rýchlo. Dobre. Ja sa pozriem, že či tu je niekto. Hej.
No tak poď. Počkaj, musím sa pritiahnuť. Nie, sakra, to mohlo byť dobré. No prosím, X-Trix, snaž sa. Nie. No tak nič. Druhé kolo sme prehrali. Dobre, ideme na tretie a ja mám ultinu ešte. Ja tu schovám. Musím ho trafiť niekoho. No, tuto vzadu. Ojoj. No, nie, to zabijú. Idem. Let's go. Poď. Nee, to si robíš srandu. Dobre. No, let's go. Dali sme to. No dobre. Čiže toto bolo ďalšie pokračovanie z Brawl Starsu. A ak chcete ďalšie, tak nezabudnite napísať komentár, dať like a odber a so zvončekom. Je to úplne zadarmo, takže bol by som rád za odber a zvonček preto, aby vám neušli žiadne ďalšie videá. Takže čus.